No myslím si, že je na čase, aby som sa vyjadril určitým veciam, čo sa týka brmovského fotbalu, lebo nie som ten typ, ktorý by som pod anonymom písal správy na internet a podobne. Čiže ja len tento môj rozhovor rozčlením na dve stránky, čo sa týka prvá. Keď som sem došiel, mal som sa rozhodnúť. To je ako každý tréner sa rozhodne, buď pôjdem na istotu, alebo pôjdem do rizika. To na istotu znamená, že si dovlečem sem 7 hráčov, vytvorím im tu podmienky, zásluhou prezidenta, manažera a podobne. Budem hrať 2. 3. fleka a ľudia tu budú tlieskať. A dá sa povedať, chlapci, ktorí od 6 rokov chodia tu na tréningy, ktorým sa venujú oddaní ľudia, budú v 18 rokoch končiť, alebo budú chodiť po dedinách. Čiže to bol prvý prípad. Druhý prípad je taký, že budeme robiť s tými, pôjdem do rizika, budem robiť s 18-ročnými chlapcami, budem sa snažiť každý rok vychovať chlapca, ktorý môže sa niekedy v živote živiť futbalom. A dá sa povedať, takouto cestou sme sa my dali. Čiže preto to vyprávam, lebo to, čo v poslednom čase čítam, alebo počujem, alebo mi druhí ľudia vyprávajú, jak ten Miček sem došiel degenerovať brnovský fotbal, degenerovať mladých chlapcov, jak sem došiel zbohatnúť, jak teraz bohatne s pánom Vilímkom a s pánom Opatom na umelej tráve, tak mi je ľúto pána Opata a pána Vilímka, že vlastne išli do toho. Aj keď viem, že to robí len pár ľudí, alebo pár jednotlivcov, neviem, ktorý rád by som sa s nimi stretol. Ale je to neskutočné veľké svinstvo voči nám, ľuďom, ktorí, dá sa povedať, fakt sa snažíme pomôcť týmto mladým chlapcom, ktorí pochádzajú z tohto 4000-ového mesta. Čiže preto som požiadal aj teba, aby, dá sa povedať, aby som mohol si povedať svoj názor. Ja obdivujem každého toho mladého chlapca, ktorý sa podstaví pre túto tribúnu a dá sa povedať, ide hrať ten zápas. Lebo ja bych poprosil tých ľudí, nech prídu sem medzi a ja ich zoberiem do tej kabíny. Aby videl, čo to je robiť so 17-18-ročnými chlapcami. Aby videl, jak dá sa povedať, jak žijú tým fotbalom. Jak si vážia, že dostávajú šance. Fakt by som ich poprosil, aby tam išli pozrieť sa. Lebo to, čo sa v poslednom čase deje tu, pri tomto fotbale, tak to som nezažil za svoj profesionálny život. Za svoju, dá sa povedať, 12-ročnú kariéru, kde som hral, dá sa povedať, v kluboch, v veľkomestách, dá sa povedať, či v Prahe, či v Trnave, či v Zlíne. To je podstatné. Ale toto je 4000-ové mesto. A toľko nevraživosti, špinavstva, zákernosti voči nám, či voči mojej osobe, či voči Opatovej osobe, Vilímkovej, ktorý, dá sa povedať, to není jeho umelá tráva, ale vyťahujú na to, že to je politicky spravené a že to má predvolebnú kampaň, tak je to veľké špinavstvo. A vrchol drzosti je, že ja tu mám rodinu na zápase, a tu ľudia vyprávajú, ako ja chcem zbohatnúť a ako ja tu bohatnem na umelej tráve. Tak to je veľké špinstvo. Fakt je to veľké špinstvo a ja... Preto som sa rozhodol toto povedať. Nech si to každý zoberie, ako chce. Ale toto už dosť presáhlo, dá sa povedať, medze. Som z toho fakt aj teraz nervózny, lebo som nevedel, ako sa mám vyjadriť, lebo toto není také jednoduché. Ale hovorím, volal som aj pánovi Opatovi, pánovi Vilémkovi, požiadal som ich, aby som si mohol povedať svoj názor. A takto som asi, dá sa povedať, z krátkosti povedal. A hovorím, drží ma tu len fakt tí mladí chlapci. Ja som tu za tie 3 roky sa snažil spraviť niečo také, čo som zažil v profesionálnom klube. Aby vlastní chlapci, vlastní odchovanci zažili tú šancu dostať sa medzi profesionálny fotbal, čo sa nám podarilo za tie 3 roky ísť Bartošákovi, ísť teraz Bartozel, ktorý 2 roky je 92 ročník a 2 roky je najlepší strelec. Dá sa povedať divízia, alebo patrí medzi najlepších strelcov. Vyrastajú Dekleva, Naňák, nová generácia ide, Južica, Strnát, Filo. Čiže ja si myslím, že je tu vidieť kus roboty. Ale hovorím, toto už dosť presiahlo medze a ja... sa ešte, dá sa povedať, porozprávame s pánom Vilímkom, s pánom Opatom, ktorým mne jedno, jak to zoberú. Není pravda, že im jali žen zadek a podobne. Ale im ďakujem, že ma vždy podržali. Lebo tu nejde o výsledky. Tu vôbec, ja som vedel, že každý rok budeme hrať o záchranu. Lebo to sa ináč nedá s týmito mladými chlapcami. Ale že mi vždy podržali chrbát a vždy videli, že my to myslíme dobre. Hlavne, že ja to myslím dobre v tomto, že... Lebo tí chlapci fakt potrebujú určitú dôveru a ja sa im snažím dať. A to, že sa nevyhráva, alebo že sa prehráva, alebo že to ešte prehrajú 1000 razy v živote. A
Ale ja tu vidím veľký pokrok v tomto. Veľký pokrok. A preto aj ďakujem aj tebe, že si našiel chvíľku na mňa čas. A ďakujem aj, samozrejme, netýka sa to všetkých divákov. Sú tu veľmi oddaní ľudia, ako Miro Beňo, ktorým je ľúto, ktorý sa bojí ísť na pivo. Ktorý sa fakt bojí ísť na pivo, že ho tu ľudia idú skameňovať kvôli tomu, že jak ste to hrali, prečo ste hrali a podobne, prečo ten hral, prečo ten nehrá. Ja si myslím, že to je obyčajná úbohosť. A hlavne v amatérskom fotbale. Lebo hovorím, toto som nezažil v profesionálnom fotbale. Nevraživosti, špinavstva, zákernosti, podrážania nôh. Čiže ja si myslím, že to stačí a už hovorím, ďalšia vec je to, jak sa rozhodnem, čo vlastne bude od zimy alebo podobne, ale hovorím, musel som sa tomuto vyjadriť, lebo už nemôžem to počúvať, nemôžem to, dá sa povedať, čítať na tých internetových stránkach a celkovo. Hovorím, ja som typ človeka, ktorý anonymne neviem vyprávať otvorene. A bol by som rád, keď niekto má niečo, ja sa môžem každému pozrieť otvorene do očí. Nech príde sem medzi mňa, môžeme si to vydiskutovať. Alebo o tom nech príde medzi tých chlapcov, lebo tým krivdí. A to sú chlapci z tohto mesta, čiže v podstate krivdí vlastným synom. Čiže ďakujem ešte raz.